Milí priatelia, kedves barátaim, v mojej úvodnej krátkej videosérii pod názvom Hlas juhu som sa pokúsil vám priblížiť, prečo som ako Slovák využil možnosť kandidovať do Národnej rady Slovenskej republiky na kandidátnej listine maďarskej strany Aliancia Severčiek. Odkaz na tieto videá nájdete v popise tohto videjka alebo na mojom facebookovom účte. Toto je prvé video z druhej série, ktorú som nazval Buďme spolu, hlas juhu. V tejto sérii vám chcem priblížiť môj pohľad na možný volebný výsledok strany Aliancia Severčiek, čísla a dáta, z ktorých vychádzam, ako aj spôsob, ktorým by sme spolu mohli dosiahnuť čo najlepší volebný výsledok pre túto stranu. Mnohí ľudia o tejto strane nevedia, respektíve jej pripisujú nízke šance sa dostať do parlamentu. Každý názor si vážim a práve preto som sa vás chcel spýtať na ten váš a pripravil som si pre vás túto mini anketu. Tak, čo poviete? Koľko percent z celkového počtu voličských hlasov si myslíte, že by strana Aliancia Severčiek mohla získať v nastávajúcich parlamentných voľbách, ktoré sa budú konať 30. septembra 2023? Alebo koľko percent hlasov z Aliancia v voľbách 2023? Dovolím si vám to trošičku uľahčiť a dám vám na výber zo 4 možností. Po A 3%. V tomto prípade aspoň strana získa štátny príspevok. B 4%. Strana ostáva mimo parlamentu, to znamená, že získa štátny príspevok, ale do parlamentu sa stále nedostáva. C 5%. Strana sa dostane do parlamentu a bude nás môcť zastupovať. Či už v koalícii, alebo v opozícii, ale budú tam. D 6 a viac percent. Okrem toho, že sa strana do parlamentu dostane, má aj lepšiu východiskovú pozíciu pri povolebných rokovaniach. Takže A, B, C alebo D. Čo si myslíte vy? Ktorý z týchto 4 volebných výsledkov je podľa vás najpravdepodobnejší? Viem, že sa mnohí na internete zdržia komentárov, ale aj tak vás o to chcem pekne poprosiť. Poteším sa, keď do komentárov napíšete písmeno odpovede, ktorú považujete za pravdepodobný volebný výsledok strany Aliancia Severčiek v nadchádzajúcich voľbách do Národnej rady Slovenskej republiky. Za každú odpoveď a zdieľanie tohto videa vám vopred ďakujem. Kedves barátaim, nagy örömömre szolgálna, hogyha megírnák a véleményüket, esetleg megosztanák ezt a videót a kedves barátaikkal. Előre is köszönöm szépen. V najbližšom videu vám priblížim, ako by som odpovedal ja, ako aj dáta, z ktorých vychádzam. Ďakujem za vašu pozornosť, köszönöm a figyelmüket, dovidenia a viszont látásra.